soul level. Thank you.
Sai, sai. Właśnie na offside. No! Tam je. Ja, to jest to miejsce.
Máte to za sebou. Skončil sa majstrovský zápas medzi MFK Ťahanovce a FK Haniska za stavu 5-0 pre domáci. Najbližší zápas hráme v nedeľu, a to na ihrisku v Sokoli Lokomotíva B. Ďakujem.